Máme novú výzvu. Skúste priniesť sladkosti do kina. Každý rád sleduje svoje obľúbené filmy s niečím sladkým a chutným. Čo? Odkiaľ ste všetci prišli? Chceš ísť do kina? Dobre, tu sú lístky. Môžete ísť. Užite si to. Oj, ty nevedeli, koho pustili do kina. Už to nikdy nebude čisté. Chalani si priniesli kopu sladkostí a nápojov. Jedia všetko. Chlapi, buďme opatrní. Strážnikovi sa to určite nebude páčiť. Tam je. Vypadnite odtiaľto a nikdy sa nevracajte. Veľmi zlé správanie. Choďte. Čo môžem vymyslieť? Správne, musím vyvesiť nápis, že nemôžete prinášať jedlo a nápoje. To bolo správne rozhodnutie. A tu sú prví hostie. Váš lístok. Čo? Čipsy? Nie. Toto si beriem. Bude to na vás čakať v koši. Môžete ísť. To je moja práca, slečna. A kto je toto? Och, moja ruka! S pochúťkami sem nesmiete. Musíme všetko vysvetliť. Vidíš ten plagát? Som na ňom. Som hviezda herečka. Prepáčte. Samozrejme. Poďte ďalej. Prajem príjemné sledovanie. Ten bodyguard ma desí. A čo robíš ty? What? Kto je to? Dievča, žiadne nápoje a pochutiny. Ty si tiež herečka? Prepáčte. Poďte ďalej. Počkajte. Tak, kto je toto? Ups, toto je skutočná herečka. Čo mám robiť? Počkať, som zmetený. Ktorá z vás je herečka? Vyzeráte tak podobne. Nerozumiem tomu, ale je to veľmi zaujímavé. OK. Zlož jej parochňu. Je určite umelá. Mal som pravdu. Naozaj? Wow, to bol poriadny zvrat. Nečakal som to. Daj mi lístok. Vyzerá skutočne. OK. Počkaj, aký druh lopty máš? Nechaj ma to skontrolovať. Je to len lopta a ja milujem hrať futbal. Bol som súčasťou môjho tímu v škole. Ukážem ti môj podpisový pohyb. Čo? To bolo cukríky. A čokoláda? Moja dokonalá čokoládová gula bola zničená, ale je lahodná. Bol som prichytený. To je lepšie. Kto je ďalší? No, môj plán funguje. Vec, choď preč. Pôjdem dnu s čokoládovou verziou teba. Drž mi palce. Kde je tvoj lístok? Prepáč. Naposledy som to videl v horore. Mám husiu kožu. Vec, počul si tie výkriky? Bolo to dokonca smiešné. A teraz môžem jesť čokoládu. Lahodné. Kam všetci odišli? Zvláštni ľudia. To je v poriadku. A kde je váš lístok, pane? Daj mi to.
Ach. Dievča ide prvé, ale toto musím vziať. Žiadne sladkosti. Čo? A počkajte chvíľu, pán strážnik. Možno? Dobre. Nechajte ma vám zaplatiť. Ako sa ti to páči? Samozrejme. Dobrá dohoda. Daj mi minútu. Nech sa páči. Čo? Nedám ti viac. Nemusíš byť taký hrubý. Mám nápad. Premením sa na rybára. Poďme. Potrebujem vestu, klobúk, veľký batoh a rybársky prúd. Ahoj! Rozhodol som sa ísť do kina po rybačke. Skvelé, môžete prejsť. Vďaka. Tamto je to dievča práve tu. Je taká krásna! Zamiloval som sa! Nie, nechaj ma na pokoji. Dobre, viem, ako upútať jej pozornosť. Ukradnime pre ňu nejaké dobroty. Vaše obľúbené marshmallows. Slečna. Skvelé, fungovalo to. Ďakujem, si taký starostlivý. Môžeš mi prosím nájsť niečo na pitie? Samozrejme. No, poďme ti zohnať nejakú limonádu. Zjavne je to veľmi ťažké. Kam ideš? Hej, pane, musíte odísť. Porušili ste pravidlá. Dievča, daj mi čipsy. No, Teraz to musíš upratať. A mám so sebou šváby. Ľudia sa rozbehnú rôznymi smermi, keď ich uvidia. To bol skvelý nápad. Moji priatelia, môžete byť slobodní. Och, pozri, sú tu šváby. Musím sa ich zbavať. Netreba sa ich dotýkať. Všetko zvládnem sám. Mám špeciálne zariadenie. Teraz všetkých otrávim. Potrebujem sa dostať do haly. No, som tu a priniesol som so sebou kopu sladkostí. Cool. Pozri, sú tu dokonca aj čipsy. Poďme to zjesť. Zložím si rukavicu a vyskúšam všetko. Dobre, že tam bol na čas. Ahoj, daj mi svoj lístok. Žiadne jedlo. Videli ste tie značky? dievča, nemusíš na mňa kričať. To je moja práca a prečítaj si pravidlá. Čo mám robiť s mojou cukrovou vatou? Nápad. Teraz zmením svoj vzhľad. Moja cukrová vata mi pomôže. Hneď sa vrátim. Pozri, teraz je to parochňa a ja som klaun. Ahoj. Chcel by som si pozrieť film. Čo je toto? Kopa vreckoviek? Super. Počkať, čo je toto? Nohavice? Prepáčte, tu je môj lístok. Odchádzam. Podarilo sa mi prejsť. Strážnik ma ani nezastavil. Super, teraz môžem jesť cukrovú vatu. Láhodné. Wow, toto je tak chutné. Správne miesto na sedenie. Daj mi svoj lístok. Je to v poriadku. Môžeš ísť. Ako
Akú hračku máš? Ukáž mi. Privoňanie. Ach, áno. Vonia to ako čokoláda a je tu veľa cukríkov. No, mám ťa. Dievča, nesmieš ísť dnu so sladkosťami. Teraz si vezmi svoju hračku a uži si film. Ahoj. Ach, áno, lístok. Môžem ho nájsť. No toto je lístok. Počkajte, môžete sa prosím otočiť? A čo batoh? Pozrime sa. Boxerské rukavice. Takže boxuješ? Prepáč. Poď ďalej. Nebojím sa ťa. Neudri ma. Ahoj, a ja mám lístok. Siri, tieto triky už poznám. First year race pre-rave, v tejto hračke je určite veľa cukríkov. Kde to je? Prepáč. Zničil som ti hračku. Ja to teraz opravím. Tu dal som všetko dokopy. Len nepláč. Nápad. Tu je koláčik. Môžeš ísť? Dobre. Oh, man! To bol skvelý nápad. Teraz môžem ísť do kina s dobrotami.